Čaute všetci, ja vás tu vítam, ja som Vestík a vítam vás v mojom let's play. Ako vidíte, je to 1.6. Je tu niekoľko modov. Jeden z tých modov je minimapka. Tak. Toto si vezmeme. Tak. No. Čo už častko môžu celkoviť. Zaťažíme si. Počkajte, trošku mi to seká. Natáčam to cez Camtasia Studio. Som našiel. Poťažíme. Možno sa niekde vydáme ťažiť. Poďme niekde tam. Podľa minimapky. Poďme tam. Tak. Keď tam vidím niekde sa vydáme a pôjdeme tam ťažiť. Tam to sú hluby. Toto netočím. Tu by to malo byť podľa minimapky. Áno, to je menšia jaskinka. Je v nej železo. Úžas. Toto bude iba asi 15 minútové video. Nejako takto. A tie ďalšie videá tu už budú polhodinové. Možno aj viac, možno aj menej. Záleží od toho, že či budem mať čas. Natáčať videá. Videá možno budú, neviem, 2 videá za týždeň. Alebo niekedy inokedy. Niekedy možno budú aj viac videí, niekedy menej. Záleží od toho, že či budem mať čas. Zaťažíme si železo. V tej 1.6 by tu aj bude konia. Ale zatiaľ som žiadne nevidel. Konia sú na lúpe. Takže tu si vezmeme uhlie. Uhlie je moc fajné. Pôjdeme ďalej. Trošku kosto seká, ale čo už. Pôjdeme sem. Toto nie je nič. Vydáme sa, neviem. Poďme niekde sem. A vrátime sa tam. Tak. Ešte nedáme veľa času. Máme nejaké jaskyne, ale tam nejdem. Pôjdem tu. Veľa uhlia. Veľmi uhlia nechcem. Potom budem používať uhlie. Čo sa dá vodiť do pice. Tak vznikne z toho uhlia. Myslím, že to budem používať. Asi pôjdeme tu dole. Pôjdeme tu dole. Dúfam, že táto jaskinka nebude maličká. Asi bude. Tak, nič. Vykopáme sa stade. Hej, nechcem povedať. Tie biele bodky to sú
zombovia, teda podobne. Keď je to zelené, tak to sú zombici, a keď je to biele, tak to sú kostevci. A nemyslím také biele, taká iná figurka. Tak to by mali byť kostevci. Som si tak nastavil. A tie označenia sú, neviem, takový silnou farbou, tak to sú články. Neviem, ako je medzi jednou článkou, to neviem. To som si tak omylom nastavil. A veľmi sa mi, a nechcem sa mi do toho šopať, lebo to pokazím. Ty istý, že to pokazím, keď to budem šopať, takže radšej to nechám tak. Takže to nechám tak. To budú. Sa zabývam niekde v zimnom biome, ešte neviem. V niektorých takých videách, neviem, budú aj nejaké otázky. Otázka na dnes je, že či mám používať defaultný alebo nejaký z týchto tu. To už nechám na vás. Každý deň budem používať, každé video budem používať iný. No a potom sa uvidí, že aký budem používať. Napíšte potom do komentov, aký mám používať. Chcete defaultný, nechám taký, aký je. Ak chcete nejaký iný, tak budem používať ten iný. Nejdem. Pôjdem potom. Ešte jedna otázka. Či mám ísť ťažiť či mám ťažiť vo videu, alebo nemám vo videu ťažiť. To už je na vás. Keď chcete, aby som ťažil vo videu, tak vás to baví sa mňa pozerať, ako ťažím, tak to napíšte, a ak nechcete, tak ja nebudem ťažiť vo videu. To už je na vás. Zodpoveda na železo. Šťastie. Nastavať na sediečko. Tak. To je jasný. Tam je jaskyňa. Planky. Naťažil viac kameňa. Som zabudol. A stade ideme. Niekedy sa tam vydám. Točíme asi 7 minút. Nejak mi to nejde. Idem. Dúfam, že tam zase spadnem. Aj som bovec. Už to sme. Poťažme si to tu kus. To chutivavý. Co už. To nechodím. Vždycky tam spadnem. Tiež je to je to malinké. A nič tam nie je. Trochu kus železa. Alebo iba uhlie. Väčšinou tam je nedokladil ani nič.
my sa vydáme tam. Hneď si tam potom postavím domček. To bude až v ďalšom dieli. Zatiaľ budem ťažiť a potom si postavím dom. Ovečky. Koľko má útok? OK. No, viem. Kus to laguje, ale zase nemôžem. Mám jednoducho blbý notebook. Toto video by malo výjsť asi dneska. Dneska je 26. Ak to dotočím, tak ešte sa s tým pobavčam. A potom to máme nejakú peknú jaskinku. Dúfam, že tu bude veľa železa. Železo je železo musí mať. Potom, keď budem mať náhodou malo železa, tak sa vydám niekde na také, neviem, daleko, na loďke, alebo ináč. Pôjdem ťažiť. Budem mať potom železo. Budem mať málo. A keď ho budem mať dosť, tak nebudem musieť ísť ťažiť. Za niekedy je najlepšie hneď v začiatočnom dieli ísť na dlhé ťaženie, naťažiť toho čo najviac. Aby to vystačilo na čo najviac dní, aby som nemusel toho dielu ísť ťažiť. Ťaženie nie je veľmi zábavné. Niekedy je ťaženie aj nebezpečné. Áno. Keď kvapka voda, keď sú toto kvapky, ja vám to ukážem, počkajte. Tak, stoje tu, keď sú kvapky, vidíte, znamená, že je tu lava. To je ako s vodou. Keď je blok, a tým je voda alebo lava, tak tie kvapky z toho idú. Neviem čom. Ale to asi tak má byť. Asi to tak má byť. Už točím 12 minút. Ešte niekoľko minút a môžem video ukončiť. Ďalší diel by mal byť asi o 2 dní. Asi. Možno bude hneď na ďalší deň. To ešte neviem. To už na vás. Že či chcete dlhé videa alebo krátke. Ako chcete krátke videa. Že keď chcete tak budú, či chcete 15 minútové alebo polhodinové. To už tak to bude chcieť. To je železo, toto tu nechám. Potom sa do tejto jaskinky vydám. Nastavím si tu. A mohol by som sa vydať. Takže ešte kus tu budeme. A potom odídem.
Ja ešte budem ťažiť a potom odídem. Dúfam, že niečo nachádzam. Nejaké diamanty, aby neuškodilo. Takže už točím. Už to točím. Takže tento diel by sme asi mohli ukončiť. Takže